Hodín, 12 minút, priatelia, aby ste nepovedali, že sme lakomí, tak by sme vám tu v tejto chvíli s Eržou chceli ponúknuť viac menej taký najsympatickejší odkaz, ktorý sme obdržali včera večer na našom odkazovači. Čau, tu Maňo z Blavy, ako včera, tak aj dneska. Teraz, zajtra by som tak perfektne, také bodlo, čo by mi bodlo, Ilona Čáková by mi bodla a vráťte spátky domov. A ešte čo by mi bodlo? Ešte by mi bodli buty a vrány by mi bodli, ďalej čo by mi bodlo. No čo si všelijaké by mi bodlo, vieš. No ale, a počúvaj, Kočkoš, a dneska mi zahráš buty. Objednávka znela do 8, takže ja nevím, co to má byť zase dneska. No, dúfam, že zmenil sa plán, takže budem na príjme o 10. a uvidíš, keď mi to nezahráš. Uvidíš. A zajtra neviem, no tak zajtra by bolo lepšie, keby do 8 si mi to zahral. Dobre, čau. Ináč viem, kto tam bude, takže dúfam, že to nebude zase škaredý Paťo, lebo ten minul mi nezahral. Takže čau. Takže dneska ten škaredý Paťo nehrá, ale hráme my, ale vieme strašne ľudú skladbu sme nenašli, ale dáme iné buty a dúfam, že aspoň táto skladba dneska večer určite poteší. Takže čau. Yolo alias Piton. Yolo alias Piton. Yolo alias Piton. Čo blázniš? Borža, zaškrtím. Nereotať sa, to ideme do vysielania, áno? Ding dong, boli 4 hodiny, priatelé, vám všetkým Julo alias Piton želá dobré ráno, Fan Rádio Non-Stop sa dostáva do svojej poslednej hodinky, no aby sa vám všetkým lepšie stávalo, tak jeden vtípek. Babka vojde do preplneného autobusu a kričí: chlapi, dávajte pozor na vajca. A čo sem leziete s vajcami? Nie s vajcami, ale s klincami. Ha, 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 ha. A fungujeme ďalej. Počúvajte, chlapi, Presný čas, priatelia, 3/4 na jeseň, teda 3/4 na 10 som chcel povedať. A k tomu... Pre zmenu bratislavská telefónna linka zvonila skôr, takže to znamená, že privítam jednu babezňu, ktorú máme na linke. Zdravím Eržiku alias Betku z Bratislavy. Ahoj Betka. Som veľmi rád, že ťa počujem, pretože možno, že naši poslucháči, takí tí noční vtáci, ktorí v tejto chvíli tak počúvajú Fan Rádio, možno, že zasa cez deň spia a možno, že dokonca sem tam, alebo dokonca vôbec, čo samozrejme by som veľmi nerád bol, keby to bola pravda, počúva alebo nepočúva staronatoč gramofón a vlastne Eržika je človek, ktorý sa väčšinou skoro každý svätý deň dovolá a teraz vlastne by si takto živo pred 4 hodinou ráno pomaličky mohla trošku aj prezradiť systém, ktorý zvolíš na to, aby sa dovolala každý deň. Skutočne, priatelia, priznám sa, málo kedy je to, že by sa Eržika nedovolala. No a ja zase na to poviem, že do koncertu na želanie som sa skoro rok nedovolala. To by bola katastrofa, že skoro raz som sa nedovolala. Ľudia, dobrý, čo by to bolo potom? Skoro rok? Tak som povedala, skoro rok. Si to ja som počul, že skoro raz som sa nedovolala. Skoro rok a dohalo sem tam, no a fakt, že do tej starej ozaj mám šťastie, náhodou, neviem ako, ale mám šťastie, skrátka. No, ja teraz si mala tiež šťastie sa dovolať sem k nám. No, Eržika mi prezradila, priatelia, že ona teraz vyšíva, či čo to robí. Vyšívam, ale neviem, sa nechceli spať, tak som jednoducho šila. Mala som náladu šiť. Ja by som bol strašne zvedavý, že chlapi čo robia, keď nemôžu spať. A tak otravujú manželku, to je ako pravdepodobné, ale... A čo neotravuješ manžela? Však ešte neviem skoro. Ja ti poviem, dobre, výborne. Eržika, to je chlipnica jedna. Počúvaj ma, čo si budeme hrať? Tak od Donna Summer, Last Dance. Posledný tanec, tak. No, čo nemám na to povedať teraz? Fuj, taká prasačina ma napadla z toho. No, takto som si zakrývam z takto očí živo normálne cez mikrofón. Eržika, komu to budeme venovať a normálne už ťa zruším, lebo katastrofa. Mojim dvom chlapom, ktorí spia. Synovi a manželovi. No a vám, samozrejme, do Fan Rádia. Ďakujeme ti veľmi pekne, Eržika. Zatiaľ, papa. Ahoj. To je horšie. No, čo s tým? Dáme si ešte raz tú ukážku, teda keď už si povedal, že to Coolio, čo som teda veril tomu, že ľudia to hádnu, tak dajme si ešte raz to 2.24, dobre? No. A skús z toho sa nejako vykomoliť, dobre? No, čo ty na to? Takže dáme si to ešte raz a uvidíme, čo nám to pomôže. No, toľko ten názov. Soles Lake, alebo tak nejak. Ako?
Trošku budem pomáhať. Preto sú tie dve pesničky, ktoré som povedal, pretože som vedel, že príde to, čo prišlo. To bude také maličké zadosť učinenie pre vás. Fan Rádio, dobrý večer, to je teraz na linke. Servušovko, to je Betka. A je, priatelia, pes je zestrelený, Betka to všetko ví. Tak je to Coolio, It's All The Way Live a je to z filmu Eddie a originál je Lakeside. Čo ti mám zahrať ešte 5 pesničiek? Betka moja zlatá. No to je samozrejme vždy tak, že Betka keď sa dovolá, tak to je potom hotová katastrofa, pretože ostatní poslucháči vedia, že si už neškrknú. No, Betka, všetko si povedala, absolútne všetko, čo som ja chcel. Samozrejme to Coolio, It's All The Way Live. Všetko, soundtrack, Eddie, Lakeside, no katastrofa. To som chcel všetko povedať, samozrejme ako dodatok, ale Betka, keďže ja som aj trošku rád, že ty si to vlastne vyhrala, túto maličkú súťaž v tejto chvíli, pretože ja viem, že tie dve pesničky, ktoré momentálne máš možnosť si vybrať, ja viem, že budú stať určite za to. Betka, čo to bude? Tak Alexander O'Neill, Get Together. Počkaj. Hneď ťa seknem, pretože túto skladbu si pamätám z programu, ktorý som spomínal. Starej si to chcela, respektíve ako tip si to dala, ja som to hľadal počítači, dokonca mi to aj vyhodil, ale CD-čko tam nebolo a dodnes tam nie je. Neviem, kde je zaradené niekde, pomimo určite, ale to by som teraz musel prehľadať celý archív. A to by som dala v poslednom čase? Paťo, neviem odkiaľ to Paťo zobral, on má tiež svoje vlastné kanále, by som povedal. Tak dobre, tak niečo iné si vyberiem rýchlo. No vieš čo, dohodneme sa takto, že daj ešte raz to povedz, Alexander O'Neill. Let's Get Together. Dobre, ja to skúsim ako tam hodiť, hej, ale kebyže nie, tak dajme také dve alternatívy ešte ďalšie, lebo obávam sa, že a nerad by som vyhorel ako Lillehammer, tomu sa tak hovorí. Betka, daj druhý. Dennis Williams, Let's Hear It For The Boy. Tak to je jasné. No ešte jednu, ten Alexander je taký, že možno keď nebude, tak dáme ešte tú tretiu alternatívu, ale dve pesničky samozrejme, že pôjdu z toho. Môže byť aj OJ's? OJ's, myslíš, že OJ's I Love Music tu máme? Ja neviem, ale OJ's tu nejaký, ale myslím, že ten I Love Music to nie je tu. Tak potom ešte jedno môže vybrať? Veďka, však poďme na to, do tých 10 sa ani nezastavme. Však vyber nejaké Coco Jumbo pre Boha, však to je, vieš, ako... No, oni sa takéto páčia, víš? Však ja viem. Whispers, Rocksteady, to môže byť, to vidíš to. A to Coco Jumbo nie? Ani Kelly Family? Počujem zase. Nie. Ja také hľadám, čo menší. Také dobré pesničky a ty takéto dobré veci nechceš. Katastrofa. Mne sa páči, ale preto ťa mám rád. Betka, dobre, o chvíľočku to pôjde, samozrejme ešte predtým prichádza ten Coolio. Jaj, komu to budeš venovať? Aj takúto vymoženosť máš dnes noci? Svojim kozičkám, to je klasika. Oni už spia dávno. Spia? Všetkým, ktorí sú hore. Dobre. Rádiu. Betka. Aj Bamboci, keď je tam náhodou. Bamboci tu nie je, on išiel niekde za babami dnes noci. Aha. No. Betka, dobre, už druhýkrát som tu otočil 10 minútovej podmas pomaličky. Ďakujem ti veľmi pekne, blahoželám ešte raz a boskávam ťa, ahoj. Ahojte. No vriadi, ak si náhodou nezmyslíte, že dnešný program Stará na gramofón je trošku iný ako tie ostatné, tak sa veľmi milíte, ak náhodou očakávate, že nejaké CDčka vám tu budeme rozdávať. Čo ja viem, čo? Nie. Tak normálne, klasicky pôjdeme. Však vaše tipy jednoducho sa musia zahrať. Ale cez to všetko by som chcel poďakovať jednému človeku, ktorý jednoducho nezabúda na program Stará na gramofón, hlavne v takýto krásny, prekrásny deň, keď teda to oslavuje svoje prvé narodky. Špeciálne by som sa chcel poďakovať Eržike Betke, ktorá nám stabilne každý večer telefonuje do programu Stará na gramofón a včul, to je taký ten malý vín špeciálne od nej. Eržika, ďakujeme. Ahojte chlapci, Eržika, to je Betka a Monika, my sme si prosili pesničku od Stevieho Wondera, Happy Birthday to ja a od Paul McCartneyho Birthday. Milá Eržika, akýže sviatok dnes máš? Už nám práve 1 rok vyhrávaš. Počúvame ťa dennodenne, keďže ty hráš len pesničky pekné. Keď niekoho znova niečo napadá, už aj ti pokoj nedá a hneď zavolá. Joľko, Pačko, Demko, to tvoji partneri, čo prejde cenzúrou, zahrajú aj bez rečí. Starú všade nahlas púšťajú, no ešte to aj naši kozy počujú. Stará natoč gramofón, to je objav roka na betón. Takže happy birthday. Ahojte, papa. Aspoň teda, keď sa rozhodnete, že zložíte, tak vôbec nevolajte. Skúsime znova bratislavskú linku. A neskúsime. Teraz skúsime, dobrý večer, kto je tam? Tak, chvíľočku, vydržíme ešte. Stále hľadáme názov skladby, ktorú vám púšťam, samozrejme ako v rámci ukážky 5-sekundovej. No, 1, 2, 3, 4, 5. Kto je tam? Nič moc.
Skúsime Bratislavu, halo. Ahoj, Julko, to Betka. Betka, no tak je pes zakopaný tuto a Betka povie presne, čo to je. Scotch, take me up. No, Je to? takže, blahoželáme ti z Fan Rádia. Betka, ty sa ale vždy všetko musíš uhádnuť. Ešte samozrejme, že keby sa dovolila denne do vysielania celkovo ako do denného vysielania Fan Rádiovského, tak by si doma už mala plnú skriňu všelijakých cien, by som povedal, že? Ale nie, to by som musela mať počítať. Zamontovaný do hlavy, prosím ťa. Á, tak ono, za to trošku sa vyznáš v týchto rokoch. Petuška, blahoželáme ti samozrejme. Otázka klasická, čo budeme hrať? Babyface, this is for the lover and you. To je ten LL Cool J a to? Áno, ale Jody Watley. LL Cool J tam je, kto tam je vlastne ešte? Jeff Daniels, Jody Watley. Ono, trošku sa priznám, že som sa pozabudol, hneď ako som sa spýtal, tak v zápätí mi to napadlo, že kto tam vlastne všetko je, tak priateľa, to bola taká maličká skúška na Betku, pretože ona vie všetko. Ešte keby som sa spýtal, že výrobné číslo CDčka, tak aj to vám povie. Neviem. Nevieš, tak tomu neverím. Betka, spýtam sa ešte jednu maličkosť, komu to budeme venovať? No, všetkým, ktorí sú hore, môjmu manželovi. Kozička, klasicky. Všetkým, ktorí sú hore, aj tebe, Julko. Ďakujem ti veľmi pekne. Dobre, Betúš, blahoželám, pesnička o chvíľočku pôjde, zatiaľ sa maj dobrá, ahoj. Ahoj, ďakujem. Tak, veru, priatelia, Aerosmithíkom sme potešili všetkých tých poslucháčov, ktorí sú trošku odchovaní od tej tvrdšej muziky, no a momentálne pravdepodobne asi vyhovieme zase tým poslucháčom, ktorí sú trošku od disco-funkovej muziky. A o to sa postará naša poslucháčka Betka z Vragune. Dobré ráno. Ahoj, dobré ránko. No, smiať sa nebudeme dneska, Betka. Čo ja viem. Tak, nie, nesmejme sa, však čo ja viem, už takto nad ránom, čo sa budeme rehotať, nie? Jedno, či je noc deň, ja sa môžem smiať, keď som je tak stále. Nie, tak, dobre. Betuš, čo budeme hrať? Sharon Red, Never Gonna Give You Up. Dobre. Sharon Red a Never Gonna Give You Up, pre koho pôjde? Pre všetkých, ktorí počúvajú Fanko. Hej, a čo ty takto buntošíš ešte v noci? Ešte mám nočnú. Áno? Stále. To si takto ako s manželom striedate, že kto stráži kozliatka v noci? Ale Nie? tak, ty máš nočné, mám aj ja, no. A ty ako pracuješ normálne? Pozor, ako vážne, ja som myslel, že ty normálne ako len o tie kozliatka doma sa staráš. Prosím ťa, kozliatka sa tu samostatne však spia. A keď náhodou, čo ja viem, starý dojde ožratý domov, neklope na dvere, že kozliatka, otvorte dvierka? Ježiš, jaký starý myslíš, kozy alebo koho? Ja neviem, ako, však to už nechám na teba, ako si to pochopila. Tak, ak niekto chodí na nočné, tak ja chodím hore do dielne na nočné. Dobre. OK, ideme si hrať. Dobre, Betuška, dobré ráno. Tu sneží aj u vás v meste? Nie, u nás nesneží vôbec. Strašne V centre mesta vôbec, ani flag, nič. Žiadne. Áno, stúpne, odtiaľ to vidím. Normálne tu vôbec žiadny sneh nie je. Len hotová kalamita je tu v centre mesta. Jak Vianoce tu vyzerá. To? Ako Vianoce, všetko biele. Všetko biele, čo? Už aj tie púpavy za chvíľu budú trošku možno, dúfajme, čoskoro. Ja osobne sa neviem dočkať samotného leta, lebo toto bolo katastrofa táto zima, si myslím. Čo ty na to? Rodičov, hej. Že tým kozliatkám bude zima asi. Ale oni majú fajn chatu, tak to im to jedno. Hotovo, dodebatili sme. Čau, čau. Podarilo, priatelia, vás udržať na frekvenciách Fan Rádia posledné 2 hodinky, tak sme veľmi radi, konkrétne Erža a Julália Spiton, ktorí momentálne vám všetkým ďakujú za vašu pozornosť a ja osobne vám prajem dobrý večer. Erža takisto. Erža, pozdrav sa. Tak to bola Erža. Čaute. Naďalej vám všetkým Julália Spiton a moja Eržika milovaná, zbožňovaná, želá naďalej krásny dobrý večer. Mit mondtam? Haló, jak csárdáš? Haló? Fan rádió? Staram na toś gramofon. Jolo alias Piton. Veru, priatelia, aj takýto odkaz sme našli tu s Eržou včera večer, respektíve včera v noci, pretože sme vysielali trošku tak aj to Fan Rádio non-stop, aj takýto odkaz sme našli na našom odkazovači. Celý ten archív náš Fan Rádiovský sme prehľadali, ale čarda sme nenašli, ale našli sme kopec iných vecí, ktoré ste chceli dnes večer počuť a tieto pesničky samozrejme prichádzajú práve teraz máličko po 20. hodine a budú trvať až do 22. hodiny. Julália Spiton a Erža, ktorá už natáča prvú pesničku, a ktorou
Dobre. Betka, ja som sa zaprísahal akurát včera, keď som tak sedel doma, tiežko som počúval Fan Rádio, že keď zavoláš opäť niekedy najbližšie vo vysielaní Fan Rádia, teda v nočnom vysielaní Fan Rádia, tak som sa zaprísahal, že už v živote nespomeniem tie tvoje kozičky a nikdy ich nebudem pozdravovať. Priatelia, aby ste vedeli, nejedná sa o tie kozičky, ktoré teda